Voľa, kedy to bolo tak na dedine. Chlopi sa schádzali do jednoho domu alebo do druhého, kde bolo pohodlejšie. Podebatovali, posvarali, no a prišlo 3 hodiny po 4. Chlopi, treba ísť krmiť. Musíme ísť každý po svojom. Prišli domu, oťať dreva, nanosiť do chyži, no a v stajni pokrmiť. Voľa, kedy sa ťahala voda so studňou do vedier, tých 15-20 vedier bolo treba vyťahnuť, nanosiť do stajní, ponapájať, poriadiť a do chyžíku starej. Spôsob života na hore Hroní určovala od nepamäti predovšetkým blízkosť Kráľovej hole. Zaručovala, že letá boli krátke a v jeseni sa bolo treba so zberom úrody poriadne poponáhľať. Pestovať tu mohli na najvýš zemiaky, kapustu alebo fazuľu. Keď všetku úrodu pozbierali, uložili do pivnice a komory, čakali horehronských gazdov zasa len ďalšie roboty. Krompene sa vybrali, sypali sa jedny krompene, čo boli na zimné uskladnenie, to sa sypalo po zavoskoch, boli jamy, viete? A do tých jam sa sypalo na celú zimu. Ak sa chceli v zime, ktorá už klopala na dvere, ohrievať pri teplej peci, museli ísť čo najskôr chystať drevo do hory. Zimy tu bývali kedysi poriadne drsné a Martin ten chodil zaručene na bielom koni. Drevo to si musel už celé leto si musel uzonobiť a to už každý znal, že keď do toho dreva spali. Čak to nie teraz, že domy sú veľké, drevenica bola, domy boli malé, jeden špahretvu, po prípade nejaká pec. No, tak jedli štiny, čo chodili do hôr chlopi, tam mali aj bučiny, smerečiny. No a to už tí starci, čo boli doma, nerentabilní už do roboty, nechodili. No táto už po čope štiepal a už staro, dosť bude na noc. Dosť, nešte viac, bo veľa spalíme. Keď sneh napadnú, už nemal počať do hory. A to sa vyberalo drevo z prehyby. Tak pod hustvo na šingle, čo sa štiepalo. A to keď naštiepali starci, struhali, to boli také, mali chyže, v počope nie, bo tam by mu zamrznú. Hej? Ale v pitvore, lebo nie, tak struhal. A už keď mal 2-3 jazery na struhanie, jazer to je 1000 šinglov. No. A keď mal nastruhanú, keď nemal kone, zavolal si, zaplatil a už išli do Revúcej. Na Gemer to vozili. Keď boli pivnice a drevárne plné, bolo treba opatriť náradie, ktoré používali pri jesenných robotách. Opraviť, nabrúsiť. Pri dedinskom kováčovi bývala tlačenica. Nieraz musel robiť poriadky, aby sa gazdovia nepovadili, kým na nich prišiel rad. Už keď prišlo Mitra, zo Salašavce prišli domov, tak bačovia mali čas na úpravu riadu. Čerpáky poopravovať, po rúčky povymieňať, popúkané. A motívy, väčšinou ako horehronský motív, tak sú figurky. Figurky ako tento je fujarista, tuto je ako dojí ovečku, píšťalkár tento a píska si na píšťaločke. Nemala by chýbať, ako ja viem, tu taká rezba na tom stĺpiku, tento motív, tú činovatinu, čo ja používam, tak sa používa i na vyšívkach, na krojoch. Ženy to majú na opleckách, na kapkách. Už keď prišla zima, tak už susedia a blízky sa zichádzali do jednoho domu, raz tam, raz do druhého domu a tak chodili. A chlapi si ženy priadli alebo šíli. A chlapi si zase opravovali na rade hriable, čo polámali v lete. Kosisko, tiež na štvrtku štiepali, vykvačili, že by vysklo potom, že by mohol robiť kosa z toho. A také hriable, zuby do hriabier.
motiky, poriska, keď boli polamané, zhnitie, tiež opravovali. A čo prišlo, vojnu kramprovali. A pritom si už takí veselie frky povedali, že by im skore prešiel a sem tam do pohárička si udali, že by to veselšie bolo. Keď už vonku mrzlo a bolo treba neustále prikladať do šporáku, ľudia sa po večeroch začali stretávať pri typických zimných robotách. Gazdíne rozložili v domácnostiach krosná, tkali pokrovce, plátno a spoza oblokov sa po dedine ozýval pravidelný klepot kolovrátkov. Či už tkali alebo párali perie, vždy si navzájom pomáhali. Stretnutia pri jednotlivých robotách bývali hotovými spoločenskými udalosťami. Asi najväčšou boli priatky. A keď posledný raz počas zimy zaznela rozlúčková pesnička Boli sme na priatkach, jedno veľké obdobie typických robôt horehronských gazdín a gazdov sa skončilo. Aby sa staré zvyky, tradície a roboty nevytratili zo života definitívne, o to sa spoločne snažia príslušníci staršej, ale aj mladej generácie folkloristov z Helpy.